Ja to inak dám ako na poprvý, ale dneska sa asi snažím. Je to tá vánočná atmosféra. Sviečka horí. Ja musím hryť, ja musím hryť. No, to je ten tlak navíc, no, ktorý no. inak nemám. 11 hodín sviečka, všetko. Dobre. Shit. Tak jo. A, a rozumieš mi, hej, že? lebo tí mladší ľudia už po slovensky nie úplne všetko rozumejú. A dobre, dobre. Koukalovi. už v <svíč> že netreba treba pustiť na to AI na na subtitles generation. <laughs> Zdravím vás a vítam u nového podcastu a dnes o finančnej hygiene a penězích. Na úvod bych rád poděkoval svojim podporovatelům patronom. Za vaši podporu ste takový sponzori tohoto podcastu. Pro vás máme dneska bonusový obsah s mým hostem, kde sa budeme více venovať té aktuálnej situácii na trzích a ďalším bonusovým tématom. No a tým dnešným hostem je Juraj Karpiš. Ahoj. Ahoj a ďakujem za pozvanie. Uh, Juraj Karpiš, ja som si o tebe něco málo našel, na tvojom také webu. Uh, takový možná popisek tvôj. Uh, hlavní finanční hygieny o penězích, ekonomice a snaze prožít život co nejlíp na první pokus. Zlé peníze, dobrý život. Zlé peníze je trošku tvé definice, podle mě spousta ľudí tě zná právě podle toho, on z toho pojmu. Taky jsem našel, že se že jsi docela znalý tady v těch oblastech, prošel si banka má právě equity, dneska radíš dělníkům, movitějším lidem až skoro vládám nebo uh, institucím. A, takže mě by zajímalo možná, co to je ten finanční hygienik, je to s tím, nejakým nějakým způsobem spojený? Ono to tak trochu definuje to, čo sa snažím. Že... A inšpiroval som sa v covid -e, teda počas covidu sme počúvali stále toho hlavného hygienika a uh -huh. mne prišlo, že vlastne tam som si uvedomil, že vlastne to, čo ja robím a o čo sa snažím, je, je finančná hygiena, a, lebo teda videl som aj okolo seba, že aj tí a, mudrí a relatívne majetní ľudia robia dosť divné veci s tými svojimi peniazmi, a, tak som im chcel pomôcť a moja tá špecializácia je skôr ako to zárobené ochraniť a zarobiť na tom nejaký ako rozumný výnos pri rozumnom riziku, než akože pre tých mladých samčekov, že ako rýchlo vydelať a ako mať tú vysokú kondičku. Hm. Čiže ja by som to rozlišil, že ja sa skôr starám o tú hygienu. A presne ako si spomínal, ja hovorím o zlých peniazoch, špatných peniazoch. Hovorím, že dnes tie peniaze nefungujú úplne optimálne, preto ich považujem za špatné a v tej finančnej hygiene sa snažím ľuďom pomôcť, ako sa brániť pred tými negatívnymi efektami tých špatných peňazí na ten svoj majetok, po ako využívať tie špatné peniaze v svoj prospech, čiže preto hlavný finančnej hygieny. Mm -hmm. A hygiena, človek to má spojený v ranní večerní, tak je potřeba tá hygiena nejak často takhle dělat, každý den sa o tie peniaze starať, nebo... Skôr pravidelnosť, skôr než akože často, že úplne, ale pravidelnosť a dôležité je to v podobné ako umývací zuby, že nemá to byť napínavé, že, že ono to, to, človek ako robí, vie prečo to robí, nie je to ani ťažké, ako že raz za to spraví, ale predchádza v budúcnosti ako nejakým negatívnym zdravotným efektom tej finančnej dizenterie napríklad. A, a, ale hlavne nemá to byť napínavé, hovorím, že, že často ľudia, keď začnú investovať do akcií alebo, alebo niečo si kúpia, tak sledujú tie grafy, nemôžu spávať, kúpujú, predajú. A to hovorím, že to není tá finančná hygiena, je, že to oni sa snažia o finančný vrcholový šport, finančnú kondičku. A to je, to je už trošku niečo iné a na to treba akože nejaké vlastnosti, na to treba veľa času. A tá hygiena práve ako tá finančná hygiena, nejaké pravidelné pasívne investovanie napríklad, má byť nudná, má byť pravidelná a popri tom si človek žije ten svoj normálny život, na ktorý sa sústredí, nemá sa sústrediť na to, že teda si umýva zuby, nemá sa sústrediť na to, že raz za mesiac nákupí té tie akcie alebo to, do čo investuje. Super, je spousta krát se říká stock, stock picking, trading a to je většinou hodně pro lidi, co mají hodně volného času, ale ty jsi asi zaměřený na ty lidi, co mají svůj vlastní biznis, svou vlastní práci, rodinu, ale chtějí se o ty peníze starat. Tedy proto ta finanční hygiena, aby jim porozuměli, věděli, jak využít možná současný systém, k tomu aby prostě dosahovali nějakých třeba výnosu a tak dále. No, oni podľa mňa veľa ľudí podceňuje to, že ten investor, ako ten aktívny investor, to je normálna profesia a je to extrémne ťažké. Ako Ja osobne neverím, že, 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 že tým ľuďom sa to darí, alebo že akože verím málo komu, že má tie výnosy a že má tú alfu proti tomu trhu. Ale aj keď to človek chce skúsiť, tak si musí uvedomiť, že to je profesia a že keď ide na ten trh tak ono to je taký trošku akože že uh, ilúzia, že my sa, každý tam môže obchodovať, ale to neznamená, že každý by mal, lebo proti nemu akože hrajú hráči, ktorí sú tak platení ako Messi alebo lepšie a sú tak dobrí ako Messi, že on by mal mať ako nejaký relevantný príbeh, prečo ide poražať týchto ľudí. Ale je to profesia a veľa ľudí to podceňuje, že, že, to, že je to ľahké kúpiť a predať, mm. ešte neznamená, že je ľahké na tom zarobiť. Jedno z tých vlastne videí dosť oblíbených bolo práve, že uh, něco o Warrenu, Buffettovi a YouTuberingu a tak dále, že vlastně spousta lidí se snaží právě porazit ten, ten trh, najít si někoho, sledovat třeba, kdo porazí ten trh, ale přesně ty možná i máš ty zkušenosti tady trošku z toho zákulisí, byl v těch bankách, možná v těch uh, private equity, tam možná kdyby si mi na trošku divákům právě nastínil tu svoji kariéru, čím, čím jsi vlastně prošel, že vlastně od čeho se odvíjí tvůj dnešní pohled na ty peníze. Tak ešte začnem do koncov tej otázky, že napríklad v private equity, tu ľudia, ako to, oni by v živote nekúpili len tak tú akciu. Je, že, ako veľa z nich má skôr ten prístup hands-on, že teda potrebuje mať väčšiu mieru informácií a kontroly na, tou, na, tou, na to svojou investíciou. A moja tá cesta, že ja som v podstate prvý obchod cez Interactive Brokers som si otvoril účet ešte 2000 v roku 2000, ešte si pamätám, že cez šeky som posielal do Ameriky peniaze. A čiže akože mám skúsenosť na tých trhoch, ale mňa tie trhy znam, zaujímali najmä z hľadiska toho, že, že trh je super miesto, kde môžete testovať svoje hypotézy, že to je také laboratórium pre ekonoma, že keď človek ako má nejakú ekonomickú teóriu, na základe ktorej spraví predikcie, tak ako môže testovať to, že či, je, či sú správne alebo nesprávne a má okamžitú spätnú väzbu v podobe teda, straty alebo zisku. A teraz aj čo sa týka teda jednotlivých tých, akože, investícií, ako, ako sa zameriava na nejaké podniky, na nejaké sektory alebo aj z hľadiska makra, zlejska celého trhu. Ale ja som, mňa zajímala ekonomia, že, že viac menej napriek škole som študoval ekonómiu, robil som to aj vo voľnom čase, diplomovku som písal o inflácii, čiže ma zajímal najmä, najmä peniaze z tej ekonomie, ten peňažný výsek a z toho teda aj tie financie sú relatívne blízko, študoval som finančný management, on som robil v Rakúskej banke, potom som robil túto na Slovensku a potom som robil v Private Equity, ale niekde v 2006, myslím, to je už koľko, 17 rokov, sme, som založil aj ekonomický, ekonomický, think tank ako INES, kde sme sa snažili a aj sa snažíme akože vzdelávať o, o, ekonomických zákonitostiach aj verejnosť a trošku spracovať s politikmi, snaží sa ich ovplyvňovať, ponúkať im riešenia tých niektorých ekonomických vecí. Čiže toto všetko som robil a potom prišla finančná kríza, a to mi prišlo ako taká super ilustrácia toho jedného problému, čo skúmam, to sú tie peniaze. A ako napísal som k nim špatné peniaze, zlé peniaze, čiže asi tušíte, že som trošku kritický voči tomu, ako to funguje. A mne prišlo, že tá finančná kríza je krásna expozícia, také tour de force s všetkými tými negatívami tých zlých peňazí a tam som napísal teda tú knihu o tom a používam tú finančnú krízu ako tú dramaturgiu toho, ale je to v podstate učebnica monetárnej ekonomie, ale potom po tej knižke hrubej finančné a špatné peníze, tak ako som chodil na prednášky a na diskusie, tak ja som videl, že u tých ľudí často vyvolám tú emóciu, že oni dobre akože uveria mi, že nefunguje to optimálne, že nie je to úplne super, ale som videl, že oni nevedeli, čo si majú počať s tou emóciou a tá emócia sa nepretavila nejakých úplných, často racionálnych krokov v tých osobných financiách. A ja som sa či cítil trošku zodpovedný, lebo oni boli vystrašení a potom im rôzni, ja tomu hovorím, že, že šmejdi popredávali rôzne divné produkty, drahé a zlé, tak som si povedal, že mám tam nejakú ako keby zodpovednosť, lebo tej knihe sa celkom predalo a naozaj dosť ľudí akože to čítalo tak som začal robiť tie osobné financie viac, že som sa vrátil ako keby z tej ekonomie, trošku akože do toho, k tým ľuďom bližšie a do tých osobných financií. Tým, že ja nemám ambíciu akože spraviť Slovensko finančne gramatým a nič, ale aspoň, aspoň tým niektorým ľuďom, na ktorých ja dosiahnem, ako trošku pomôcť racionálnejšie rozmýšľať o tých, a to nie sú žiadne kontroverzné veci, čo robím, čo rozprávam, to sú vlastne také princípy, také dlhodobé štandardy, ktoré tu ale nemajú tradíciu u nás ani v Česku, ani v Slovensku, na Slovensku, keďže tá, tých pár generácií vypadlo a ľudia na Slovensku v Čechách si myslia, že akcie sú pánske huncudstvo, že to je taký podobný podvod ako horizont, ako nejaké pyramídy ale lietadla. a mm -hmm. Čiže takéto veci, ako že dorábam po tej knihe zle peniaze, som sa vrátil k tým osobným financiám a robím tú finančnú hygienu. Mm -hmm. A uh, vlastně děláš YouTube, Twitter, Instagram, máš svoj web, najdou všechno diváci v, asi v odkazech pod tím videem. A tak já pár právě tvých preto som si tě sem pozval, pretože jsi hodně oblíbený tím, s tím svým přístupem trošku za na pankáče, si říkal sám, že to děláš občas Na pankáče, no. Ale lidi to mají rádi, je to taký přiro, přiro, přirozený a věří že to myslíš s nimi vážně, že hmm. dáváš vlastně tu jakoby, hodnotu a ne ten třeba obal. Trošku možná z toho. Snažím se, no kde to vidieť práve. A trochu z toho osobního života, děláš free diving, som sa dočetil, a co ešte bys prozradil divákom, co děláš takhle ve svým voľným čase, nebo jak vypadá tvoj osobný život? To u mňa sa to vždy bylo, že ja som teda, bol aj trochu sportiak, ale aj som teda tie knižky čítal a to, to tak nevedelo rozhodnúť, ale zostalo mi z toho to, že že viac menej aj som plával, robil som plutové plávanie a robil som vrcholý šport a končilo to vlastne tým, že som robil nádychové potapanie, že som chodil na preteky na potápaní, potapaní, to tam sa mi relatívne darilo, ale teraz mám tri deti, mám YouTube, píšem newsletter, neviem čo, píšem knižky, čiže už nie je toľko času na takéto veci, ale ten šport mi zostal, nie je v tej uh, súťažnej podobe, ale snažím sa Snažím sa hýbať vonku, je, že tu mám ako, uh, neviem, koľko to bolo, v 2016 som si povedal, som si povedal že uh, mám príliš úradnícky život a teraz bude pravidlo, že každý deň mám stretnutie so sebou, že musím vonku niečo spraviť a preto akože lížujem, behám, uh, plávam, potapám sa, neviem čo, že snažím sa akože hodinu až dve za deň byť. A nejaký horej nebo takhle? Byť, byť vonku. No to súvisí a s tým súvisí, že ja som teda žil v Bratislave, ale vlastne pred 5 rokmi som sa presťahoval na Liptov a to aj z tohto dôvodu, že aby, aby to bolo ľahšie, akože aby sa mi opúšťal ten matrix ľahšie, aby som tie transakčné náklady toho, že sa postavím od toho počítača, od tých mm. kníh a idem von, boli nižšie a teraz skôr dochádzam za prácou, nedochádzam za životom, že, že ono to bolo predtým tak, že, že vlastne ten týždeň človek nejak prežil v tej práci a potom v piatok unavený sa musel rýchlo pobaliť a vypadnúť, aby bol tam, kde chce byť a teraz menej ja som tam, kde chcem byť, ja nemusím nikam ísť, ale keď idem do práce alebo za klientmi do Bratislavy alebo niekde inde. tak docestujem za, za to prácu a je to o mnoho lepšie. No. Mm -hmm. To je super. Ja som sa dočítal, že taky sleduješ, nebo znáš navala Ravikanta. Ravi jak mít ten lepší, lepší život? Peníze rovná sa mít lepší život? Víc peniaz rovná sa mít více štěstí, Jak to vnímáš? Tak návala nie len, že poznám tú knižku, ale, ale my sme ju aj vydali, že, že moja žena má vydavateľstvo, teda domáce vydavateľstvo máme a vyšiel to v edici ZPDZ, teda v mojej edici a sme to preložili najprv do Slovenčiny a, a teraz to vyšlo aj v Českej republike u vás, čiže hm. je to v podstate naša knižka a môžeme ju odporučiť a to preto, že ako si vravil na začiatku, ja aj ten newsletter môj, to je akože základ, čo robím, tu volám, že zle peniaze, dobrý život, že ono, človek nemôže byť príliš fokusnutý na, len na tie peniaze, to je jedno, či zlé, alebo dobré, ale tie peniaze sú len nejaký nástroj k tomu, aby človek žil ten život ako najlepšie vie. A, a myslím si, že ten návalová knižka je dobrým doplnkom, doplnkom, toho, čo ja robím. Ja robím tú finančnú hygienu a on a, sa snaží aj o tú finančnú kondičku, že snaží sa ľuďom pomôcť, v tej knižke konkrétne teda, ako použiť te, ten nový svet, te nové technológie na to, aby, aby, človek zbohatol bez toho, že by potreboval na to šťastie. Ako how to get rich without being lucky. On to akože doslovne takto píše. Je to knižka, ktorá je zostavená z jeho rozhovorov, z jeho tweetov, ale krásne na nej je, že, že, to sú tiež vlastne peniaze a život. On nie je zle peniaze, on by povedal, že akože ako zarobiť peniaze, ale druhá polka je, on hovorí, že tá dôležitejšia, že, a, že, to, keď človek zbohatne, tak zistí, že to bohatstvo mu nepomohlo v tom šťastnom, dobrom živote a že je to tiež akože práca, ako si ten život zostaviť, nastaviť tak, aby ho predal. Ja hovorím, že dobrý život, on hovorí šťastný život. Aj. Čiže on vlastne napísal to isté čas ja, z iného pohľadu, ale, ale, myslím si, že to super knižka, je to, je to niečo, k čomu sa môžete vrácať, môžete si to otvoriť a akože je to tak výrokov, že, že stále si osviežujete tie nejaké princípy. Ale je, je to, je to jeden, jedna z viacerých knižiek, akože tie knižky, človek ako podľa životných fází, vždy mu zapáčuje nejaká knižka podľa toho, čo rieši. A, ale, ale akože, čo sa týka týchto vecí, ja hlavne čítam tie teda, teda, ekonomické a občas, občas takto lajtovo pozriem aj, aj niečo takéto. Aj na, napríklad, keď žena potrebuje niečo, že, že čo má vydať, tak je tam tak ako podstrčím, že to sa mi páči, poď, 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 sa, poď sa na to pozrieť. Takže, takže, takže takto. Hm a nějaký teda top body z toho, jak mít ten dobrý život, vydělat peníze, brát je, že sú třeba špatný, ale prostě musíme je prostě a dá sa to i bez toho teda štěstí, třeba nějakou tou finanční mm -hmm. hygienou, se starat se o ně, tak jak mít ten dobrý život, nebo jak ty se snažíš mít tak dobrý tu by život? Tak akože, ako ja, ja, to rozdielujem na dve fázy. Že jedna vec je zarobiť a druhá vec je akože udržiavať a zveľaďovať. Ja skôr ľuďom radím, ako udržiavať a zvelaďovať, ako zarobiť nejaký trhový výnos pri trhovom riziku a nie pri zóne. Ako zarobiť, to je podľa mňa, a ľudia to podcenujú a ono to aj vzhľadu, súvisí nad, s tým, čo sa dialo počas tej pandémie, covid neviem, že bola mania na trhu a tak, že... Čiže podľa mňa ľudia strašne preceňujú, ako ľahko je zarobiť peniaze na tých verejných troch, je, že, že, ono to nie je také ľahké a ja poznám, ako poznám veľa bohatých ľudí, ale takých, čo zbohatli na verejných troch takýmto spôsobom, aký si ľudia myslia, že sa dá, to, akože to je, to je, zlomok. Možno, možno nikoho by som povedal. Je, že niekto, každý tam mal nejaký že mal tam nejakú komparatívnu výhodu, ktorú využil, ktorú nemajú normálni ľudia. Hm. Čiže, a, ale Naval sa snaží radiť ľuďom teda aj ako zbohatnúť a on tam ale hovorí o tom, že teda nepredávajte svoj čas, Uh, používajte páku a tá páka to znamená, že buď používate prácu iných ľudí, kapitál, alebo používate tie nové technológie. Teraz používame páku, že my sme tu dvaja, miňame svoj čas, miníme 2-3 hodiny, ale zároveň to dáme ľuďom, koľko ľudí to bude pozerať, krát tie dve hodiny. Že to je paka, to, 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 moderné technológie sú tá páka. No mm -hmm. a hovorí o brande o dôležitosti brandu, o tom, o, o, tom, že dôležitejšie, než tá práca sú tie rozhodnutia, čiže akože človek môže byť busy, ale napriek tomu robí zle. Čiže Takéto princípy, ale krásne na tom je, že on vám na konci toho, tej časti o zbohatnutí povie, že, že ale to není také dôležité, že, že vy to viete, akože k tomu spokojnému, dobrému životu dospieť aj bez toho, že ste bohatí, ale väčšina ľudí tomu neverí. Hm. Že väčšina ľudí, pre väčšinu ľudí je ľahšie dospieť k tomu dobrému životu cez to, že zbohatne, lebo až potom uverí, že tie peniaze naozaj ich neurobia šťastným. A tam má ale zároveň to, to ako je podľa mňa dobre ponaučenie, je, že on hovorí, že dajte si pozor, že vy keď sa z vás stane mašina na zarábanie peňazí, že naozaj začnete byť v tom dobrý, je, že pochopíte to, pochopíte tie procesy, to pak všetko, tak môže byť pre vás extrémne ťažké z tej mašiny na zarábanie peňazí, aby sa stala mašina na šťastný život. Lebo často sa to vylúčuje, lebo tá mašina na zarábanie peňazí stále je ten mozog, beží toto, toto, toto to, to pospájať ale to nie je zlučiteľné s tým, čo on považuje za ten šťastný život. A ja by som to možno zhrnul, že on to je skôr taký spokojný, pokojný život. E. Že, že nemáte to, že akože, tam musím, to musím, tam musím. No a to je druhá časť, to tu nejdem rozprávať, akože to je základné princípy, to si, okay. lebo akože často, že nie sú to nové veci, ale on povyberá z buddhizmu, z kadejak a dá to ako do takého dnešného uveriteľného nie -ezo jazyka, ktorý je akože ľahko pochopiteľný. Ale ja s ním v tom súhlasím, že nie každý na to, aby mal ten dobrý život alebo ten spokojný život, musí byť najprv bohatý, ale málo kto tomu verí, že sa to dá aj bez toho. že... Lebo to bohatstvo v podstate, akože keď to už máte, tak akože už ani neviete, že to máte a znova, znova sa to tak rozplynie. Len je problém sa zbaviť toho, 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 tej mašiny, ktorá zarába peniaze, ktorá je stále zapnutá, je opice, čo vám hovorím, ja, toto musíš, toto musíš a zrazu si to užívať, je, že to je strašne ťažké a je dobre podľa mňa začať na tom, akože na, tom, na, tej svojej spokojnosti a pokojnosti pracovať ešte predtým, než ste, než Lebo to si teraz všímam aj na, na scéne u nás toto v Československu, že fire movement je ako teraz relatívne populárny a podľa mňa to, má, to je relatívne nebezpečná vec, lebo vy odkladáte ten život na, do budúcnosti. Je že čakáte na nejaký deň de, na nejakú sumu konkrétnu a ono to tak nefunguje. Že ono to je podľa mňa, že keď chcete viesť dobrý život, tak to musíte než už začať skúšať akože, a trénovať, lebo on hovorí, že to je skill. Tak ako je skill zarábať peniaze. Napríklad on tvrdí, že on by vedel zbohatnúť v hociakej vyspelej ekonomike, kde rozumie jazyk alebo čo začne z nulou zbohatne takisto je skill, akože ten dobrý život, ale je nebezpečné čakať na ten deň, dev, kde si v budúcnosti, že vtedy, vtedy bude dobre, vtedy vypnem ten počítač a zrazu som slobodný, lebo nie. Akože tak ľahké to nie je. To je pravda, no. Ja říkám teda, že, že je potreba budovať brand, a tak kde máš to modrý tričko? <laughs> <laughs> to už musíš tá všude dneska. Uh, ale, uh, rôzne oteňe modrej, no. No, ale je fakt, že ten Firetecon jede hodne Uh, je to takový to, že ten jako život není prostě cesta, ale ten jako cíl, že máš nějaký cíl a tam až budeš spokojený, až když budeš vydělávat pasivně nějaký prostě příjem, tak začneš žít, že ho, v 60 nebo takhle, nebo dřív těch mm -hmm. Takže to tak, ale to investování k tomu docela dost uh, svádí, že se pořád jako investovat do S&P a vlastně za x desítek let tam budeme mít nějakou velkou sumu, a mm -hmm. nás jako zachrání na nějaký to stáří, Jak vnímáš vlastně investování? Jak k tomu, při jak tomu přistupovat, k tomu investování? pretože jak by k tomu SMP čo což vlastně znamená, že měsíčně nebo týdně se zbavujeme kapitálu na x desítek let a snad se nám to zhodnotí a v 60 do důchodu budeme bohatí všichni. Ale vlastně teďkon ty peníze oni vlastne přijdou. Mm. Tak je je investování cesta k zbohatnutí nebo je to cesta k lepšímu důchodu? Co je podle tebe vlastně to investování? Začneť tými cieľmi, že my sme vo vydavateľstve Bajkal, teda moja žena vydala inú knižku a tam ten chlapík Scott Alexander, uh, autor Dilberta, uh, on píše, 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 o tom o dôležitosti a to je ako môj prístup, že, že procesy sú lepšie ako ciele. Že, že ja dnes tie cieľe, lebo cieľe príliš presúvajú tú pozornosť do budúcnosti a človek naozaj potom nežije tu a teraz, ale stále zajtra, zajtra, pozajtra, za týždeň, za rok, keď to zarobím, keď toto dosiahnem, keď budem mať toľko a toľko. A u mňa mám predispozíciu na takéto myslenie, lebo akože mám dlhú časovú preferenciu, ja nemám problém si odkladať, plánovať, neviem čo, rizika, ako posudzovať, čiže ja mám prirodzenú tendenciu žiť v tej budúcnosti, čiže pre mňa tie cieľe by boli akože úplne zničujúce. Čiže ja sa sústredím skôr ako vyzerá môj spokojný deň? A to znamená, musíš toto, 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 A to sa snažím robiť každý deň. A ja viem, že keď to budem robiť, tak on, tá, on, on sa to, akože, tie ciele prídu sami. Že aj, či už sú to finančné, alebo spokojnosť, alebo ja niečo, výkonnosť napríklad na tých lyžiach, alebo čo. Čiže ja už som cieľ zahodil a mám proces, že viem, že keď dnes chcem sa večer dobre cítiť a keď chcem, aby po mne ostalo za rok, keď budem žiť takýto život niečo, tak musím robiť toto, toto, toto. toto a to sa snažím každý deň spraviť aj. No a teraz konkrétne, že do tých, do tých finančných... A ešte takto, že ja nie som proti cieľom, že napríklad nejaký čas na nejakom segmente, na strave, alebo nejaká konkrétna suma, alebo čiastka, ale treba si uvedomiť, že to je, ja, ja hovorím, že to je vôľ, ktorý ťahá môj, akože, vozík, že ja používam ten cieľ. Že ten cieľ používam, že ho zapriahnem, ako toho volá, lebo sme ambiciozni, rádi sa porovnáme, ten je bohatší, ten má rýchlejšie, ten má väčšie auto, ten má krajšie hodinky, lesklejšie ale vždy treba mať taký ako odstup k tomu cieľu a používať ho ako ťažné zviera. Že ako naozaj, že ty len slúžiš mne, nie ja tebe, ja cieľu. Lebo cieľ je v podstate, a to hovorí Naval, že je to dohoda sám so sebým, že, s sebou, že budem nešťastný, až keď sa niečo nestane. A často to niečo ešte není ani pod úplne tvojou kontrolou, lebo naozaj objektívne veci sa zmenia a nestane sa to. Čiže to nie je dobrý život. E, že prečo byť nešťastný do nejakého budúceho datumu, keď môže byť šťastný dnes, spokojný dnes. Čiže takto, takto vnímam ten No ale v tých financiách. Konkrétne ty si spomnul tie akcie, ale ja sa v tej finančnej hygiene sa snažím pozrieť na celý ten majetok, čiže všetky tie zložky, či ja vnímam, že tie akcie jedna zložka toho majetku, nehnutelnosti, peniaze, zlato, neviem čo, nejaké krypto. Bitcoin, aby teda maximalisti ma nehejtili, lebo tu vidím, v, Čes, v, Českej <laughs> republike to viem, že je často napeté, že teda akože náhodou spomenieš shitcoin alebo neviem čo. No ale, čiže tie akcie v kontexte niečoho a ja tie akcie vnímam a teraz akcie, keď ja o nich hovorím, tak presne hovorím skôr o tom pasívnom a dlhodobom investovaní a u mňa dlhodobe nie je, že viac ako 5 rokov alebo 10 rokov, no dlhodobie je to takých 15, že 15 mi, pod 15 mi, ho, mi, mi príde, že už sa musíš zamýšľať nad tým, že aj, že kedy vstupuješ do toho, akým spôsobom do toho vstupuješ, no ale čiže dlhodobo pasívne a tam vnímam, že tam očakávam to, čo ak svet bude fungovať tak, ako fungoval posledných takmer 200 rokov, a nič, akože neskončí ten svet a neviem čo, tak ten priemerný výnos ročný, reálny je okolo 6%, niečo viac ako 6%. A s tým viac menej, akože tak trochu počítam. A keby to bolo menej, tak tie akcie podľa mňa majú, akože funkciu stále by človek, podľa mňa, akože nemať akcie, väčšie riziko ako mať akcie. Že, že, a to veľa ľudí ako u mňa, u mňa si platí, lebo ako momentálne som Mám pocit, že to ekonomicky to nie je až tak dobré, že tie akcie sú drahé, neviem čo. Ale veľa ľudí z toho spraví záver, že nemať akcie. Nie, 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 že akože aj dnes nemať žiadne akcie väčšie riziko, než mať nejaké, nejaké akcie. Už len z hľadiska toho kontextu toho majetku, že máme tu vojnu u nás kusok na východnej hranici, hoci čo sa tu môže zomlieť, iný druh majetku, v inom, že nemám 4 nehnuteľnosti na jednej ulici v jednom meste, čo je úplne akože koncentrované riziko, i likvidita neviem čo. Čiže už len z kontextu diverzifikácie druhou majetku a geografie treba mať akcie, plus ja očakávam od nich teda z toho celého mojho portfólia nejaký ten trhový výnos na základe toho, čo sa tam dialo tých posledných 200 rokov. Hej. takto to ja vnímam. No ale to keď si prepočítate, tak ja vám neslovujem ako raj na zemi. jasné, že keď to tam podržíte tých 30-40 rokov, tak tá exponenciála vám spraví krásu. Hej, že to je ako keď rastie strom, si to predstavte, že máte ten prvé rok, že koľko hmoty drevenej tam pribudne každý rok. Hej, a ten prvý, ten šiestý rok napríklad, tak trošku pribudne za ten jeden rok tej moty, ale ten 40. to je masa, hej, že to je za jeden rok, akože tam narastie a to sa deje v tých akciách. či skôr na toto sa spolíham, než na to, že akože za rok zarobím 25% a potom 30% a tak a povyberám si tie správne akcie a zbohatnem na tom. A ja teraz nemám nič proti aktívnym investorom, akože chodte do toho, ale poprvé, ja by som vám nedal peniaze, lebo vám neverím, akože ja naozaj, akože defaultne neverím aktívnemu investorovi, Musí mať dlhý track record, musím vidieť, že vie niečo lepšie ako, ako trh, lebo vy keď si prečítate výkaz, ktorý čítalo pred vami milióny ľudí, ktorý, pred vami čítal software, ešte hneď, sa to zverejnilo, tak dve sekundy potom to bolo zapracované do ceny cez nejaké algo a cez nejaký software, ktorý nákodil ruský teoretický fyzik, ktorý pracuje pre človeka, ktorý je asi tisíckrát alebo miliónkrát bohatší ako vy. A vy si myslíte, že to, čo ste si prečítali v tom výkaze, akože nejak exploitnite tam tú alfu, tak z tohto som skeptický. Že to to, to vravím, že musíte mať sakramentský dobrý príbeh, prečo teda ste marginálne lepší ako ten mediánový obchodník na trhu. A veľa ľudí si to plete, veľa ľudí si myslí, však priemer, pozriem sa okolo seba, idem v obchode, však to sú sami takí poloduchy ľudia, že ja som určite mudrejší ako ten priemer alebo median. A to je trošku ilúzia na trhoch, lebo 80% akcií vlastní 10% ľudí. Čiže vy nejdete poraziť priemerného človeka, vy musíte poraziť teda medianového človeka, vy musíte poraziť medianového vlastníka akcií, ale to sú bohatí a chytrí ľudia. Že, že akože, v tomto som trošku skeptický. Čo opäť, aby som sa vrátil k tvojej otázke, že ja tie akcie skôr vnímam ako že super príležitosť na diversifikáciu druhého aktív, geografickú diversifikáciu s nejakým rozumným výnosom, ak teda človek dodržuje tie ako a, pravidla toho pasívneho investovania. Aj? že nie je príliš koncentrovaný, nemá to v jednom nástroji, nenasype to tam v jednom a, časovom alebo cenovom bode a drží to tam dostatočne dlho. Uh -huh. Super. Poplatky, uh, zabudol som poplatky, poplatky sa ešte... Teď sa taky hodne tak, řeší, ešte, jak to udá, no. kornatý, bázy, 40 let, tak tie poplatky, to sú so třeba procento a zdá sa to, že ja tam, som to je okay, to tak... Ja som ja som, mám, ako v newsletteri mám, v jednom čísle som tam spravil gráf, že keď ste dole ako od 80. roku do amerických akcií, do toho, je ja neviem, 2021., a som tam dal, že teda, keď máte poplatok 0,01 až po 2% a to sú, to sú 100 tisíce. Akože, akože, ale pri ako re, relatívne normálnych číslach akože, na začiatku tam nasypete 10 tisíc dolarov a potom mesačne tam dávate stovku alebo koľko, ale sú to 100 tisíc dolarov na konci dňa. a to je vlastně tá finanční hygiena. I možná trošku lidi informovať o takových těch věcech, co sa na první pole můžou zdát, že nejsú tak jako a, důležitý, tak ale ovieřiť si předtím, než tam takhle začnou prostě tak aký tam třeba podmínky, nebo co bys si udělal třeba, když jsi poradil člověku, který se chystá investovat, tak co udělat jako předtím, jak si nějak zhodnotit svůj život, svůj majetek, nebo co udělat jako předtím, nějakou ještě před tou finanční, nebo jestli to je součástí už finanční hygieny ono, ja som to stále, som to, akože mi to príde tak jednoduché a tak banálne, že, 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 že som to ignoroval, že som to nikdy nevysvetloval. A ja som teraz dospel k tomu, že ono to treba úplne od začiatku tým ľuďom vysvetlovať. Že napríklad ľudia majú pocit, že keď už ich človek presvedčí na tie akcie, alebo čo, tak oni začnú kupovať nejaké podnikové dlhopisy české, slovenské, alebo neviem čo. Že, že oni si vôbec nemajú cit pre rozdiel toho, že nie je cenný papier ako cenný papier. Aj, že, že keď človek drží S&P 500 cez index, tak to je úplne iný vesmír rizika, ako keď si kúpi jeden podnikový slovenský alebo český dlhopis. Že to nie je to isté. Sú to cenné papiere, ale nie je to to isté. Alebo že sa boja, že Maria, ja radšej si to nechám v banke, ako to dám do S&P 500. Tak ako jedna banka, Slovenska, tuto pri Rusku, malá, neviem čo. Že to, čiže nemá, či ja som pochopil, že, že napríklad tomu, že pre ľudí, čo obchodujú, investujú neviem čo, to znie banálne, tak niek niekedy tie banálne veci treba opakovať a, a treba o tom hovoriť. No, pýta sa, že čo, čím zača začať treba, tým auditom, alebo že urobiť si inventúru, he. že čo, na čo, ako som vlastne na tom, he. Že, že čo mám, že si robíte akože súpis nejak majetku, naceníte to trhovými cenami, zistíte teda, koľko máte dlhu, väčšina ľudí má nejakú hypotéku, to, to odpočítate, zistíte, aký máte čistý majetok. No a potom si poviete, že teda ako to chcem rozložiť. Ja mám, používam také štyri základné šuflíky, že nehnuteľnosť, zlato, peniaze a akcie. V tých peniazoch mám aj dlhopisy, lebo krátke dlhopisy sú u mňa ekvivalent, akože peniaze je to likvidné, je to dostatočne bezpečné, aby som to tam zaradil. Státne dlhopisy. Uh, hej, hej, ale teraz štátne dlhopisy bezpečných uh, krajín, čiže v podstate americké dlhopisy, alebo dlhopisy krajiny, v ktorej si idlíte, lebo a tak či na to má vaša banka, na druhej strane súvahy, keď tam máte vklady. Je, že to ľudia si nevedomujú, že tým, že máte peniaze v banke, vlastne vlastníte uh, aj štátne dlhopisy, lebo na druhej strane súvahy sú, sú, tej banky sú štátne dlhopisy. No ale toto sú tie základné šufríky a poviem si, že dobre, som, som dynamický, mladý človek, či chcem akože mať, dávať to viac do toho výnosu, šupem to do viac do akcie, že chcem mať 30 alebo 40% v akciách a ja neviem čo, v peniazoch mi stačí mať 10% alebo 5%, dáte si tie percenta, No a vy už zrazu viete, že ako ste na tom dnes a aký je váš cieľ, lebo tie percentá vám určia ten cieľ a viete, kam máte dávať to marginálne euro alebo tú marginálnu, alebo to dodatočne zarobenú a ušetrenú korunu alebo euro. Je. Čiže viete, že teda, čo mám menej, čo mám viac a čo musím dokúpiť, čo by som mal predávať. No a postupne, postupne to realizujete. To je to umývanie zubov, je, že to je tá finančná hygiena. Že keď viete, aký máte cieľ, viete, koľko približne sporíte za ten, za ten mesiac, tak už zrazu máte sumy a viete, že musím kúpiť toto. To, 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 hej, a raz za raz mesiac sa nalogujete do, do toho brokera alebo zájdete si tam kúpiť, ja neviem čo, to zlatú uncu, alebo čo, a len realizujete ten plán, ktorý by sa nemal príliš často meniť a ono ani sa nemá moc prečo. On sa mení vtedy, keď sa vám zmení životná situácia, zmení sa vám príjem, zmen zmenia sa vám cieľe, ale nie keď si prečítate Karpišov newsletter a Karpiš hovorí, že ide kríza, alebo čo, lebo to nastavenie základné pri normálnych ľuďoch by malo byť blbúzdorné na tie ekonomické scenáre. Že práve preto sú, je tam všetko, že sú tam aj nehnuteľnosti, je tam aj zlato, je tam aj, sú tam aj akcie, aj peniaze. Že vy keď to budete držať, tak bez ohľadu na to, kde je ten finančný cyklus, že čo sa deje, že či máme krízu alebo neviem čo, by to nemalo byť až také strašné pre vás. Že, že niečo funguje a v tých krízach, neviem čo všetko padá, nehnuteľnosti, akcie, to zlato by trošku malo rásť, aby ste boli v pokoji, aby ste vedeli, že niečo máte, keď, keby ste potrebovali tú likviditu. A naopak, keď všetko rastie, tak zase ako nechajte to raz, nič s tým nerobíte. Čiže to vyžaduje len raz za rok alebo raz za poroka sa na to pozrieť, rebalancovať, po prípade prehodnotiť, že či netreba treba zmeniť. A, a, nie je to komplikované. Čiže ja to takto vnímam, že lebo väčšina tých ľudí ako opäť oni nechcú byť aktívni. Oni si myslia, že možno, že chcú byť aktívni investori, ale nechcú byť, akože, lebo chcú, majú svoj život, majú svoju profesiu. A, a pre nich je podľa mňa toto akože asi lepší prístup. No, ja mám pocit, ja to tak robím a myslím si, že aj pre nich je to lepší prístup. Mm. Dalo by se teda říct, že vnímáš velkou sílu v té diverzifikaci, jak ty říkáš, nehnutelnosti, akcie, nějakou cash v bance, dluhopisy, zlato, možná trošku bitcoin. Tak vnímáš, že to je ta největší ochrana pro toho investora, protože spoustu lidí se ptá, jak si být trošku víc, víc jako jistěj, jistější, že to všechno nepůjde do toho kupru, že všechno nepůjde vlastně proti, proti mně, tak vnímáš, že ta diverzifikace je dost důležitá a rovnou možná, co by, co v tom portfóliu mohlo, mohlo byť, jestli třeba i ten bitcoin. Ono, základné východisko je, že my musíme byť všetci, všetci špekulanti. My v podstate sme všetci špekulanti, lebo investovanie je v podstate špekulácia. Aj keď je pasívne dlhodobé, tak je to, že my poskytujeme našu kupnú silu, našu likviditu podnikateľom na to, aby oni investovali a realizovali nejaký podnikateľský plán. A na, na začiatku treba povedať, že prečo to vôbec musíme robiť. No pretože máme špatné peniaze, že, že te naše peniaze nefungujú dobre ako kedysi, že kedysi pár sto rokov dozadu naši predkové im stačilo to sa volá, že tezaurovať, že akože človek mal krávku, mal pole, robil veľa to, čo ušetril, si kúpil zlatku, aurum, hej, že tezauroval, kúpil zlatku, šuchol to do Biblie a, a, a ďalej, ďalej pracoval. On nemusel počúvať nejakého krávaťaka, že také akcie má kúpiť, že má požičať krčmarovi zdroje krčmi, že má investovať do logistiky, či kúpiť voz susedovi. Jemu stačilo sporiť si v peniazoch. To je doslova sporenie. No lenže dnes máme peniaze, z ktorých si berú politici tie naše dobré skutky. To znamená, že ich štátna centrálna banka pomáha peňaznej tvorbe, stimuluje to, kupuje štátne dlhopisy a nám ubúda z tých peňazí. Čiže my nemôžeme ako zostať s úsporami v tých zlých peniazoch v odzovkách, lebo tam nám ubúdajú tie dobré skutky a si to len pozrite, že keď máte ekonomicky aktívny život, neviem, 40 rokov, tak Centrálna banka vám slubuje, že vám každý rok zober 2%. Tak si to vypočítajte, že koľko, akože, a to len keď dodrží slova, zober len tie 2%. Neviem, ako vaša Centrálna banka, ale mne Centrálna banka za posledné 2-3 roky zobrala 30% úspor, nie že 2%. Čiže je extrémne rizikové, ako dlhodobo tie svoje dobré skutky, ktoré sme zarobili počas toho života, robíme dobré skutky, za to máme tie peniaze, nechávať v tých peniazoch. Čiže to je prvý dôvod, prečo musíme ísť špekulovať do tých investícií. No a diverzifikácia je ako poistenie práve voči tomu, že, že my nie sme Warren Buffett, hej? Že, že, my nie sme profesionálny investor. Warren Buffett, on hovorí dve veci, že akože pre, Profesionálnych investorov sa im smie, že diversifikácia, že čo ty, chceš, ty si investor, ty chceš diverzifikovať. Nie, ty by si nemal mať akože á, kopu rôznych titulov a diverzifikuješ, Ty máš mať zo pár titulov, on hovorí, že máš akože za život 10 á, swingnutí á, baseballovou palicou, ale o nich vieš všetko, vieš úplne všetko o tom príbehu, vieš prečo to máš, keď sa to zmení, tak to predáš, neviem čo, vieš, že je tam tá value. Čiže radšej si zober, pár titulov ale o nich musíš vedieť všetko. Ale to hovorí profesionálnym investorom, to nehovorí mojim klientom, to nehovorí tebe, to nehovorí mne. Nám, akože o obyčajných vôdzokám, a obyčajným ľuďom, ak také existujú, hovorí, že diverzifikuj, že kúp index, aj, že to je ten najlepší postup. No a podľa mňa, akože pre väčšinu ľudí, ako pre drvivú, drvivú väčšinu ľudí, je tá diverzifikácia cestou, lebo my nevyberáme výťazov, ale my hovoríme, že tá centrálna banka bude ďalej kaziť peniaze a my keď sa schováme na ten akciový trh, tak všetky tie loďky budú rásť s tým, ako tá centrálna banka kazí peniaze a zároveň zarábame nejaký trhový výnos z toho, že tá ekonomika rastie, lebo tie podniky robia ten rast tej ekonomiky. A to, je, to je super vynález a to je super akože privilegium, že my sa môžeme podielať, že ja môžem byť kapitalista, americký kapitalista. Ja som v podstate americký kapitalista, že mne dovolia podielať sa. Na americkom kapitalizme a brať z toho zisky. Mne je toto Jurkovi, Pelkovi z ruských hraníc a, a strašne malo ľudí to využíva. Čiže ja to skôr vnímam takto, že tá diversifikácia je ochrana a plus možnosť ako podielať sa na ziskoch tých investícií, do ktorých idem. No a čiže a tam potom máš samozrejme aj že máš akože tú geografickú aj tie druhé aktívy a to sa všetko kombinuje cieľom toho je akože zbaviť sa toho rizika ktoré nevieme nejakým spôsobom rozumne akože odhadovať a manažovať a že nevieme ako ja mám klientov oni majú povyberané tituly má tam 30 titulov alebo 20 titulov a s nimi idem že a toto prečo máš uh, Počka, počka, ja som niečo čítal a už si ani nespomenie na ten príbeh nie že on nevie nie že, on nie, že nevie čo sa tam teraz deje on ani nevie čo je ten príbeh? Hež, že prečo to má kedy výstup, kedy nevystupie? A to je presne ono, že, že to nie je, čo Warren Buffett vraví. Hež, že keď sa, keď Warrena Buffetta zobudíte o polnoci a spýtate sa ho na coca colu tak on vám povie ešte mena detí tých ako šéfov, šéfov tej firmy. Nie, nie že akože výkazy, alebo čo. Hej, on každý deň pred spaním prečíta všetky výkazy aj firiem, ktoré, ktoré nemá. Hej, čiže to sú ako to sú tie rozličné vesmíry a preto ja hovorím, že ja som v tom druhom vesmíre, kde tú diverzifikáciu potrebujeme. Mm -hmm. Čili mysleť dlouhodobie a diverzifikovať. Říkal som trošku, uh, ten Bitcoin máš tam uh, zařa za zařazený, ho patří do toho úplného retailu, když vezmem, že spousta lidí prostě nerozumí tomu seedu, proč nemít hm, to kryto, nebo ten bitcoin na nějaký v burze, tak je to trošku pořád segment, který se musel trošku jako i těm lidem jako to know-how předávat, Jak sa vlastne starať o ten svoj bitcoin? Třeba. Tam mám, vzhľadom na to, že robím to, čo robím, a bitcoin považujem za rozmrazenie zmrznuté evolúcie v peniazoch, že najväčšiu monetárnu inováciu hľadám za posledných 80 rokov. Podľa mňa podobná dôležitá vec sa stala iba keď ako Amerika opustila zlatý štandard, že z hľadiska veci, lebo nám vznikla súkromná paralelná alternatívna platobná sieť, decentralizovaná. A to je akože obrovská inovácia. Preto ja vravím, že každý by mal vedieť robiť s Bitcoinom. Že, lebo to je ako keby, že to je prvá pomoc, finančná prvá pomoc. Aj. že my sme tu síce v super vyspolom svete, v eurozóne, tu sa nič zle nemôže stať, ale na Cypre zavreli banky a zobrali im 50% z každého eura nad 100 tisíc v roku 2013, pred desiatimi rokmi. Čiže už sa to stalo, čiže ako, asi nemáte čakať máte sa nachystať na to, čo keby sa to stalo znova. A chystanie sa na to je, že pochopím, ako funguje tá súkromná alternatívna platovná sieť, ktorá sa nedá vypnúť ako na Cipre v roku 2013. Lebo niekedy budem donútený komunikovať moje dobré skutky so svetom cez tú platovnú sieť. To je jedna vec, akože pochopiť to. A teraz nemusíte pochopiť hešovanie, nemusíte pochopiť všetko z toho, pochopiť to dostatočne dobré, aby ste to vedeli použiť, keď to budete použiť. Je. A to ja badám aj, že niektorí moji klienti nevidia rozdiel medzi peňaženkou a účtom, je. že oni si myslia, však ako ja si myslím, tam máš ten bitcoin a však, hej, však mám to tam na tej burzi, to nemáš bitcoin, je. Že, to je, že ako takéto základné veci, ktoré mladší ľudia ako hneď navnímajú, oni to majú stále v tých starých šuflíkoch bankového systému, a neviem čo, čiže toto je jedna dôležitá, podľa mňa každý by to mal pochopiť. Koľko by toho, kto mal vlastniť, to je druhá otázka. A to závisí akože na, tých, na tom, ako vníma celý ten príbeh, či to vníma ako riziko, nerizikové. Ale väčšinou akože taký priemerný klient, keď si ho predstaví, tak nemal by to mať podľa mňa, podľa mňa cez 10% ako majetku. Ako málo kedy vidím dôvod. A teraz ja viem, že maxi si čo ma sledujú, ako hovoria, že si by sa zbláznil, však Bitcoin to je celá budúcnosť, neviem čo. A, ale podľa mňa by je to... Nie je ešte vôbec ako jasné, že, že sa to podarí. Hej, že, že, tá, že, že nakoniec sa to spredne akože úplne totálne a budú to naozaj všeobecne akceptovaný prostriedok vymeničenia peniaze, je tam čiže stále nie je jasné, že, že to je či treba to vnímať, akože vážiť tým rizikom a preto ja to stále vnímam skôr ako listok do lotery, že, že keď sa to podarí, tak to by, bude huge ale asi sa to nepodarí a bude to nula hej, čiže takto k tomu pristupujem a, a preto akože hovorím áno a ja, ja to teda ja nemám Bitcoin, ale kamaráti vravia, že mám, a, ale že, že, že hovorím, že, že, hej, že som, som za, ale ako v nejakým rozumným percentom. Uh -huh. Trochu se nakousnú tady před pár minutama o, téma, akože že třeba já se věnu, nebo o, se venu do tradingu, nebo tým, tým a že som třeba mladší. A jak vnímáš, to je investovanie pro všechny? O, tak on se hodne hodně třeba gender, Jako, že se to nerozli, nerozlišuje muži, ženy a tak dále. Ale jak by si tady z toho poj pojal, máš že spousta klientů, můžou být mladá žena, starší žena, mladý muž, starší muž a tam budou nějaký rozdíly, jak k tomu přistupovat. Není to možná pro všechny vždycky stejný. Ale ono to je skoro osobnosťou, než by som podal vekom a gendrom, že, že aj v, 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 rámci, v rámci, toho jedného pohľavia mám rôznych ľudí rozptýl a podľa mňa je to skoro osobnosti, že či človek ako keby lebo to investovanie na to, aby človek v tom bol úspešný, musí mať ako trošku asociálne akože tendencie, alebo čiže musí byť opačný ako väčšina ľudí, že práve, lebo ináč tam to alfu nedosiahne. Musí mať ako trošku odstup od tých emócií, na, možno na tom autistickom spektre, keď si pozrie človek Vorena Buffetta, je, že kto príčetný bude 90 rokov čítať každý deň výkazy a namiesto toho, aby šiel s deťmi von alebo, alebo neviem, čo iné robil. že to tiež nie je úplne normálne. Že treba si uvedomiť, že ty. A výnimoční ľudia sú výnimoční, že, že keď chce byť človek najbohatší, tak musí robiť také veci pre tie peniaze, ktoré by normálny človek v živote nespravil. Čiže takto to treba vnímať, ale ja tam nevidím, že keď je čo, keď žena alebo, alebo staršia, alebo čo, že nemôže byť dobrý investor, alebo čo. Nie, tam ide o to, že či má niektoré vlastnosti a tú motiváciu, ako, ako to robiť. To skôr mi príde, že keď vidím, že niekto alebo klient má tendenciu akože, obchodovať tak, tak sa skôr pýtam, že či ho to aj naozaj baví, že či ho, či by ho bavilo ako čítať tie veci, riešiť tie veci, aj keby nezarabal na tom peniaze, že keby to nakoniec nevyšlo. Lebo keď to človeka baví a akože žije tým, tak nakoniec, aj keď preobíde peniaze alebo nezarobí, tak to není premrhaný život. Že, že, akože však ako robil, niekto hrá golf, niekto hrá tenis. A či toto mi skôr príde dôležité, že, že to je také postiem o tomu, keď to nevidie, lebo treba vychádzať z toho, že vám to nevidie. Že väčšina ľudí na konci dňa a tie peniaze prerobí. A preto, ako keď niekto do toho ide, alebo, lebo opäť mladým ľuďom, keď to poviem, tak akože na to nemôžu počúvať. Je. Oni si to potrebujú vyskúšať, tak preto hovorím, že vyskúšaj si to čo najskôr a so svojimi peniazmi, či nechoď do paky, aby si zbytočne šiel do dlhu. No a uvidíš, ako, že akože zaplatíš školné pri najhoršom že a zistíš, že teda vieš to, nevieš to. Keď už je to niekto, akože kto má majetok, záväzky a tak, tak mu hovorím, že urob si plot. Že v tom portfóliu si to rozdiel že máš tam tú pasívnu časť, ktorú akože je tá na ten dôchodok pre tú rodinu, neviem čo, na zabezpečenie a tam si natiahni plot a tam si dajte svoje, akože toto je moje aktívne investovanie, že ja som Warren Buffett alebo hocikto alebo nejaký trader, a som najlepší a povedz si, že koľko tam dáš, že koľko si, koľko je za tým plotom tých peňazí, nedosýpavaj a nech to rastie, keď si dobrý, tak ako na konci dňa bude celé portfólio to aktívne, keď, keď nie, tak to bude nula, ale zároveň máš niečo, niečo ušetrené a na nainvestované. Mm -hmm. Uh, poďme na téma těch peněz, Už som párkrát nastínil, že peníze sú podľa tebe vlastne dúkaz dobrých, dobrých skutkov. Skutků, mm -hmm. Tak poď to nastíní trošku. Co podľa tebe vlastne sú peníze? No to je obrovská inovácia pre tých ľudí a posunulo tých ľudí to tých ľudí strašne ďaleko tým, že, že naozaj zrazu, to je ako DNA v podstate, že DNA ekonomickej štruktúry. Že, že keď ja pomôžem tebe, tak ty mi na druhú stranu dáš ako dôkaz, že som ti pomohol tú, tú bankovku alebo čo to sú tie peniaze. Ja, ja môžem tie peniaze zobrať a použiť ich o 10 rokov na úplne inom mieste s úplne iným človekom a mu ukázať, pozri sa, ja tu mám dôkaz to, že som niekomu pomohol, teraz pomôžte mne. Hej. A takýmto spôsobom sa rozširuje a prehlbuje kooperácia medzi ľuďmi, ktorí nemajú nič spolu spoločné. Že, že bez tých peňazí, a to niekedy hovorím, že peniaze sú Boh, v ktorého verí každý, a to bolo krásne ilustrované, že mali sme v Bratislave nejakú demošku tam majú... a skinheadi proti imigrantom, neviem čo, to bolo ako dávnejšie, a potom tí skinheadi išli si kúpiť kebab od tých imigrantov. A to, ale to je na, najkrajšia ilustrácia, čo dokážu peniaze, že, že dvaja ľudia, ktorí sa neznašajú, teda jeden neznaša toho druhého, napriek tomu, použijú akože tie peniaze. Tie peniaze ich donútia spolupracovať, že jeden obsluží tomu druhého, ten druhý mu zaplatí. Aj. A to je najlepšie ilustrace to, čo robia tie peniaze, že oni nás ako keby dovedli k tej dohodobej spolu. Naťahujú investičný horizont, lebo ty keď máš tu pamäť dobrých skutkov, lebo aj predtým si ľudia pomáhali samozrejme, ale to bolo tak, že ja ti pomôžem, ja neviem čo, vymalovať alebo narúbať drevo a potom si pamätám a ty si pamätáš, že ja by som mu to mal raz vrátiť a potom keď príde čas, že ja napríklad akože renovujem, tak tak prídem k tebe, že vieš čo, že akože poď teraz ty, hej. A obidvaja vieme, že hej, že máš ten záväzok a ideš, ale na to sa musíme poznať, na to musíme vedľa seba žiť, a na to musíme byť stále kamaráti, alebo ty povedeš, ja kašom na teba, hej. A, ale tie peniaze toto všetko vyriešia, hej. Lebo my sa potom už nemusíme poznať, mne môže pomôcť iný človek na inom mieste a nemusíme byť vôbec kamaráti. No a či takto vnímam peniaze, no a do tohto celého, a z toho aj vyplýva, že čo sú dobré peniaze. Stabilná pamäť, aj? že dobré peniaze, kedy si napríklad boli tabakové listy peniaze v uh, Severnej Amerike nejakú dobu, ale to nie sú moc dobré peniaze, to sa dá vyfajčiť, nie to neviem čo. A plus je v tom obrovská inflácia, lebo Briti, keď to pochopili, že, že, tam je ako arbitráž, tak uh, nakúpili kopu tabaku a zaplavili akože ten, uh, tých Indianov tými, tým tabakom a mali hyperinfláciu. Aj? Čiže dobré peniaze majú stabilnú tú pamäť a tá stabilita je väčšinou daná neelastickou ponukou. My máme neelastická ponuka. To znamená, že nedá sa toho vyprodukovať hocikoľko. Hej? Že, že keď sú peniaze, neviem, mušličky, tak nedá sa vy, vyrobiť kopu mušličiek. Ona bola inflácia, kedy si boli peniaze aj také sklenené goralky, že pôvodne to bolo z prírodného skla, a potom sa to začalo vyrábať, no ale vlastne benáčania začali robiť infláciu celosvetovú tých goralok, lebo to používalo sa to celosvetovo a v 15. storočí, ako oni zaplavili svet takými modrými, ako začali priemyselne vyrábať a tie gorálky sa dostali, oni objavili Ameriku ešte pred Kolumbom, lebo teraz akože to vykopali kde si na Aliaške a datovali to na nejaký rok 1400 alebo koľko a tam si už videl, že už vtedy bola celosvetová akože globalizácia a peniaze putovali po celom svete, lebo to boli benátske gorálky, ktorí sa cez peniaze, cez, cez transakcie dostali až do Aliašky, cez pravdepodobne cez Beringovú úžinu a objavili to Ameriku. No ale tiež tie gorelky neboli potom už super pamäť, lebo ako keď to vieš priemyselne vyrábať, tak sa znehodnocujú tie dobré skutky. No a takto postupne svet iteroval podľa technologického kontextu, podľa tej fyzickej vzácnosti, doiteroval k striebru a zlatu. A to nie je náhoda, lebo keď si zoberieš tie chemické prvky a tak, tak naozaj akože to povyčiarkávaš a k tomu dospie, že, tie vzácne plyny nie sú úplne optimálne, neviem čo, niečo je príliš málo, niečo je príliš veľa, No ale potom sme to zobrali, potom bola ďalšia inovácia, akože tie bankové peniaze, no a potom to zobral štát a akože ja hovorím, že teraz je tam symbióza, že štát s tými peniazmi, štát, je, štát tým, že manažuje tú pamäť dobrých skutkov, tak si z nej trošku vždy da, môže zobrať. Je, že ty... To je lepšie než daňovať, lebo ty keď akože môžeš vstupovať do uh, pamäte dobrých skutkov, tak to je najefektívnejší daňový úrad na svete. Že Ty nemusíš schváliť zákon, nemusíš čakať, kým to Berniak vy, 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 uh, vybere, nemusíš čakať na tie daňové priznania. Ty okamžite uh, Helmut príde do práce v tej ECBčke, urobí to kvantitatívne uvoľňovanie, urobí tých 100 miliard za, za mesiac, ako sa robilo v 2015. A ty máš okamžite 100 miliard k dispozícii žiadne hlasovanie, žiaden berniak, žiadny policajti, žiadne vymáhanie, nič, okamžite si 100 miliard. A to je obrovská moc, ktorú akože, ktorá sa používa. Jež ona sa používa na tie politické ciele, používa sa na napríklad používa sa na záchranu finančného systému a akože opäť, že, že nie je to všetko dobre zlé, ale treba si uvedomiť, že ako to funguje a má to negatívne dopady. Napríklad v tom, keď počas pandémie politici zavreli ekonomiku, nechali ľudí doma, ale zároveň ich zaplatili. A z čo ich zaplatili? No, z toho, že nadlh, akože, že, zafinancovali niečo. A čo to znamená nadlh? No, Helmut prišiel do práce, vytlačil peniaze, nakúpil štátne dlhopisy. No a z toho bola tá inflácia. Aj. Čiže keď človek trošku rozumie, ako fungujú tie peniaze a čo, sú to tie peniaze v tej spoločnosti, tak potom sa vie lepšie brániť pred niektorými tými negatívnymi efektami toho, ako fungujú tie peniaze. OK, takže myslím, že si i trošku odpovedal na to, proč sú tie peniaze i zlí, nebo proč že sú zlé peniaze, tak to v to, v tomhle, že si ten stát to má pod kontrolou a môže ich množiť, môže způsobovat tu inflaci. tak to sú tie zlé peníze. Ja by som to povedal ešte všeobecnejšie, že tak ako keby, keď máš dobré auto a zlé auto, dobrý jogurt a zlý jogurt, že kúpiš si jogurt a naozaj je to nechutné, presladené čo, alebo skazené, tak máš aj dobré peniaze a zlé peniaze. Lebo tie peniaze sú tiež len nejaký, nejaká forma produktu a tiež ich niekto produkuje. Kedy si boli súkromne produkované. že napríklad Bitcoin momentálne sú súkromné peniaze, ale kedy si bankovky boli peniaze, ktoré vydávali banky. To boli bankami produkované konkrétne súkromné peniaze. Že každá bankovka mala inú hodnotu. Že v Amerike to bolo tak, že ty si zobral bankovku v New Yorku a čím si šiel ďalej na západ, tým mala nižšiu hodnotu. Lebo bola ďalej od domácej banky. Ináč to bolo preto, že štát to reguloval, zakázal bankám robiť akože merge, že akože pôsobiť v rôznych štátoch. Čiže ale skôr takto to vnímame, že, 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 dobré je to, čo ako keby ten trh vygeneruje a ty si to dobrovoľne kúpiš alebo dobrovoľne to používaš. Ako náhle je tam monopol, že my v iných oblastiach tej ekonomiky nemáme radi monopol, že akože máme protimonopolný úrad, ktorý zakazuje, aby bol jeden výrobca jogurtov a mal celý trh, ale v tých peniazoch máme jedného výrobcu peňazí a ovláda celý trh. Čiže preto automaticky vravím, že to bude horšia kvalita, a vyššia cena, než by bolo, keby tam bola akože súťaž toho, že kto nám poskytuje tie peniaze. Čiže a opäť v tej knižke, to je trošku aj marketingová hračka, alebo niekto hovorí, že, á, že bohatí ľudia sú zlí, nie? že akože peniaze ťa skazia. Mhm. či hram sa aj s týmto, že aby to chytil do ruky aj ten človek, ktorý má ako predispozíciu vnímať svet takýmto spôsobom, ale myslím to skôr tak, že tak ako máme lepšie ogorty a horšie ogorty, tak máme lepšie peniaze a horšie peniaze. Poďme na další téma, to jsou děti. A spousta ty si říká, že máš tři děti. Spousta tak, lidí má děti, chce děti. Já taky řeším otázku, jak jim investovat, lomeno spořit, jak je naučit starat se o peníze. A spousta lidí to třeba řeší přes různý, možná třeba brokery. Já třeba zvažu, mám XTB, že bych udělal nějaký solo účet mm -hmm. a tam třeba tou formou DCA, SM, SMP, taky by si ověřil, jestli mě to samotného porazí, ten můj stock, stock, picking. Ale je to to cesta, jak udělat tomu dítě při narození třeba solo účet, nebo to vzít sám na sebe a investovat třeba trošku víc a pak mu dát ty peníze, nebo tu nehnutelnost koupit, nebo jak bys to řešil, jak předat tu pamäť dobrých skutků nebo nějak prostě tiem detem z toho tího, co si ty vlastne vybudoval za těch x let, třeba za tie 20, let, nebo 18 let. Ja ich beriem ako do konsolidovaného celku, to znamená, že to nevyčlenujem, že akože toto je pre deti a toto sme my. Berem nás ako rodinu a snažím sa pre tú celú rodinu to robiť najlepšie, ako viem. A... Čiže nie, čiže ako... Skôr to vnímam tak, že na konci dňa a keď teraz som videl knižku David Zero, že akože veľa ľudí ako hovorí o tom, že koľko peňazí treba mať na ten dôchodok, koľko mať na našporené a tak, a to môže viesť k tej druhej chybe, že nežijú naplno, že neužívajú si tie peniaze, nepoužívajú tie peniaze na dobrý život a ten chlapík tam píše teda, že by mali sme zomrieť z nulou, čo ako ja nechcem zomrieť z nulou, teda, lebo práve mám tie tri deti a chcem akože časť tých dobrých skutkov posunúť ďalej, aby ten ich život, ako v tom ich živote to mali o niečo ľahšie, aby niečo mali. Ale nerobím to tak, že by som vyčlenoval, berem to tak, že robím to aj pre nich, ale s tým mojim účtom, s tým mojim matkom a s tými mojimi druhmi aktív. Aj keď keď sa na to pozrieš, tak ono uh, môže to mať nejaké výhody, najmä daňové napríklad, že keď, si, keď, si, keď otvoríš účet akože na tie deti a oni sú tým vlastníkom, tak sa vyhneš napríklad tej dedičskej dáne, či sa týka tých amerických aktív, čiže môže to mať aj takýto význam, ale to sa dá ako ošefovať aj iným spôsobom, nemusíš ako vyslovene teraz na tie deti na každý účet to, to otvárať. Druhá vec je ale, že ako oni vnímajú tie peniaze a, a ja toto sa snažím robiť tak. Že, že, sa s nimi rozprávam aj o tých peniazoch, že sa netvarím, že neexistujú peniaze, netvarím sa, že keď niečo chcú, že to, je, že, že, to rovno dostanú a že to nič nestojí. Rozprávam o mojich peniazoch, ako zarábam peniaze, ako miňame peniaze, čo tie peniaze sú, že akým spôsobom to funguje. celkom občas ma aj tie deti potom prekvapia, že dcera, ja neviem, čo mala, to myslím, že ešte chodila do škôlky, a tie som, kde si na pumpe som jej vysvetloval spotrebnú daň, že vlastne keď zaplatím, a za ten benzín, ja neviem čo, euro 50, tak polovička stojí štátu ako v tej tý podobe tých daní, alebo čo. a potom chvíľku bola v štátnej školke a tam to nefungovalo úplne optimálne a <laughs> sa, sa ma tak začal pýtať, že ak je to možné, že, že toto platíme z tých daní a je to také strašné, hej. Čiže akože je, mňa, na baví ma na tom, že ja sa nesnažím sa ich akože manipulovať, alebo čo na ten moje názor, lebo ja už mám nejaké názory, snažím sa im dávať tie vstupné data a, a niekedy no. to samo vyjde tak krásne, že, že sa žena sa chýta za hlavu, že čo, čo, čo som im to zase narozprával, ale keď, keď ti akože 5-ročná dcera povie, že, že ako to, že tá štátna školka tak strašne funguje, keď to, to platíme v tých daniach všetko, tak, tak ma to potešilo, no ale Opäť plus, už som im dával možnosť, že, teda, že oni si kúpia akciu, aj, že, že teda bude to u mňa na účte, ale som im vysvetlil, čo sú to tie akcie a ja to hovorím, že dcera má teraz ja neviem, 11 rokov alebo koľko a som im dal možnosť, aj, že či si teda chceš kúpiť, to bolo ešte pred pandémiou, že či si chceš kúpiť akciu alebo chceš si kúpiť cztf zlato alebo čo a som im to vysvetlil, že čo to vlastne je, že že aj, aj o týchto veciach sa s nimi snažím rozprávať, ale nie takým spôsobom, že teda musíme teraz počúvať, lebo ja riešim peniaze a peniaze sú najdôležitejšie na svete. Ale snažím sa tak normálne, že akože je to súčasť života, peniaze sú, sú súčasť života, a, tak aby o tom vedeli, že ako to funguje a že, že čo, s tým, tým robiť. No. Super, tak pojďme teď na rychlé otázky a tým ukončíme tú tu veřejnou část podcastu, potom budem dál pokračovať více možno na ten Bitcoin, ale mě by spíš zajímalo o tom víc ten tvůj pohled na tú současnou situaci DAX na all time high, momentálně natáčené 13.12. 12. proto tady je ta dekorativní ozdoba. Takže mě včera ty trhy jsou trošku možná nahoře, ale to se necháme podat na pozděj. Tak trošku rychlí otázky, klasicky dolar nebo euro? Dolar. Jak to? <laughs> to já som <si> chcel <laughs> ale to bylo, to bylo príliš, príliš, tak, ne tak nečekaný. Príliš, príliš rychle. No, to euro nie je, nie, nie je pre stabilné usporiadanie a ten dolár, akože ja som prvý, čo vám povie všetky chyby dolára, ale podľa mňa ľudia preceňujú to, že veľa sa hovorí o chybach dolára, menej sa hovorí o chybach všetkého toho ostatného. A ono je to vždy re, relatívna hra, to znamená, že nevyhráva ten dobrý, ale vyhráva relatívne lepšie. Čiže dolár je najčistejšia košela v koši so špinavými košelami a stále tá ekonomika je extrémne flexibilná v porovnaní s európskou ekonomikou keď si pozrieme tie najväčšie inovatívne firmy kde sú? sú v Amerike keď si pozrieme na tú silu aj tú vojenskú akože tú schopnosť zdaňovať to obyvateľstvo tak je to v Amerike čiže a, a tá Európa ako má kopu interných problémov to nastavenie funguje na tej eurozóny nie je dobré, čiže, čiže z tohto hľadiska skôr to je dolar no a preto som aj rád, že môžem diverzifikovať aj do, do, do tých dolarových aktív a žiť tu v Európe Jo, super uh, Kniha nebo film? Kniha Bitcoin nebo zlato? <laughs> That's the hard one. Uh, to by som dal remizu, ešte stále remizu. Možno už trošku viac Bitcoin, ale, ale remizu, no. Ok, tak odpovedal som. Uh, finanční poradca, nebo youtuber? <laughs> uh, youtuber. Rate, nebo nemovitost? Rate. Investovateľ? Ako nemovitosť ne? jedna konkrétna, tak, uh -huh, tak si to asi si myslel. Investovať nebo podnikat? Podnikat. Sláva nebo peníze? Peníze. Být v eurozóne nebo no, v Európskej únii nebo nebýt? Kto sa pýta? Ja si. <laughs> teraz být. A Mercedes nebo BMW. <laughs> equal. Neviem. Nevím. Je jedno. OK, super, tak tolik veřejná část tady z toho podcastu a jdeme se podívat do té další na spíčku, tak si sfoukneme, ať nechytne stromoče. na to, či je to Tak pojď no. Hezky. Keď sa poistujete, zlátom zlatom len voči akože plitkému riziku, cenovému riziku, tak je ETF -ko OK, ale keď chcete mať aj trošku toho poistenia voči hlbokému riziku, že sa burza neotvorí, tak nemôžete mať ETF zlata. Vnímáš trošku Bitcoin ako to digitálne zlato? Ten Určite, akože on by mal teoreticky, keď sa mu to podarí, tak na konci dňa by mal plniť veľmi podobnú funkciu, a to je, že tá súkromná platobná alternatíva, peňažná alternatíva voči tým zlým peniazom. A sa tam fotili grupy, selfie si robili s tým, ako zregulovali no, artificial no, intelligence. V čase, keď sa pozrieš na trhu kapitalizáciu európskych technologických firiem, to je len taký povlak na amerických technologických firmách. Že to je úplne tak, že je to smutné. Vnímáš príchod recese, ať už to je Amerika, Česko, Slovensko? Čakám recesiu, že čakám recesiu v Európe skôr a potom, že čakám recesiu v tej Amerike. V Európe už v tej recesi v podstate akože už sme aj trošku boli, trošku sme sa vrátili, vy Česká republika už ste v tom až pouši, že akože vy nerastiete. Že to vyzerá aj na deflaciu, lebo sme sa dostali do monetárnej deflácie, prvýkrát v histórii sme sa dostali do monetárnej deflácie, moderné histórie v Amerike, že začali klesať množstvo dolárov, že miznú doláre obehu. Co téma typu dedolarizácie? Ja ako veľký kritik tých dnešných peňazí a vrátane dolára, teda musím konštatovať, že uh, kto naozaj stráca je euro. Slovíčko CBDC má vzniknúť digitálnymi mena centrálnych bank dolaru a možno koruny, eura. Je to obrovské riziko a to je snaha vlastne centrálnych bank, oni konečne pochopili, čo sa stalo s, tými, s tým Bitcoinom a s tými ostatnými kryptomenami. Tak ono, tie nehnuteľnosti nemovitosti sú český a slovenský akciový trh v podstate, že plnia funkciu akciového trhu. Keď tie domácnosti prídu aj o prácu a ešte majú platiť tie vysoké roky, tak to tam zistíme, že kde je to skutočné dno. Ale ja si viem predstaviť, ako môj stredný scenár pre slovenské nehnuteľnosti je minimálne pár rokov ešte trápenia, pre České akože možno niečo podobné, ale tuto to tu nesledujem až tak, tak detálne. Mm -hmm.